večer. Patrik? Áno. Patrik Žiga? Áno. Talente som bol pred 8 rokmi, teraz si to presne nepamätujem. Čo sa zmenilo v tvojom živote za tú dobu? S kým tu si? S otcom. A otec, dobrý, zdravím vás, pán Žiga. S frajerkou, mamou a mojou dcerou. Prosím? Mojou dcerou. Ty si nezahálel. Ty si vybudoval kariéru, ženu máš, deti máš a dneska si prišiel budovať druhou kariéru. Tak poď na to. Ďalšieho kola.